Ahoj. Ahoj. Aký produkt si dneska predstavíme? Tak dneska si predstavíme produkt, ktorý v podstate netreba ani veľmi predstavovať, lebo nepoznám človeka, ktorý by nepoznal produkt kreatín, ale ak by náhodou to taký sa našiel a pozerá to, tak pozeraj, dozvieš sa. Tak Creacool je obchodný názov produktu, kde účinná látka je kreatín monohydrát. Konkrétne tento je robený patentovou technológiou Creapure, že jedná sa o extra čistý mikronizovaný kreatín monohydrát. Takže kto vyhľadáva túto zložku, tento doplnok výživy? Tento doplnok vyhľadávajú asi všetci športovci všetkých druhov športu. Je to najviac všestranný doplnok výživy, ktorý je momentálne na trhu. Nie je to proteín? Nie. Kreatín je svoja špecifická vec. To niečo ako... Podobá sa to troška soli, to je taký formát soli. A je to látka, vďaka ktorej sa v tele tvorí adenozín trifosfát, ľudovo ATP, čo je bunková energia, okamžitá bunková energia. Dobre, čiže prečo ho máme používať? Tak má svoje vlastnosti, medzi ktorými patria nárast fyzickej sily, zväčšuje svalový objem, zabraňuje rozpadu svalov, urýchľuje regeneráciu a taktiež je dobrý a preukázaný, že podporuje aj mozgovú činnosť. Ako sa Creacool užíva? Tak pri užívaní kreatínu sa názory rôznia. Niekto vraví, že treba to užiť deň a ráno a hodinu pred tréningom. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že je v podstate úplne jedno, kedy to užijete. Podstatná je pravidelnosť. Denne treba do seba dostať aspoň tých 5 gramov tohoto produktu. Telo s tým už samo narába, samo si určí, koľko tie svaly vcucnú, koľko využijú. Preto myslím si, že nejaké nasycovacie fázy alebo zbytočne veľké dávkovanie nemá zmysel, lebo telo sa to kreatínu zbaví a vylúči vo forme moču. Ale stále sa rozprávame o ľuďoch, ktorí sú aktívni športovci, alebo je to vhodný doplnok výživy aj pre ľudí, ktorí menej pravidelne cvičia? Toto je pre každého v podstate vhodné. Nemusí to byť vrcholový športovec. Je to úplne vhodné aj pre ľudí, čo necvičia, ale zase majú prácu, ktorá ich nejak fyzicky zaťažuje. Napríklad ľudia na stavbách, mechanici, ľudia v skladoch, na linkách. Ľudia si môžu túto aplikovať na sebe a bude sa im robiť lepšie. No a samozrejme v tých vrcholových sférach, jasne, keď je nejaký športovec, kulturista, čo má 120 kg, tak telo mu z toho vznesie a spotrebuje a vstrebe viacej ako bežnému človeku. Čiže bežným ľuďom odporúčam tak 5 gramov denne a takí kulturisti, ozaj veľkí chlapi, môžu aj tých 10, ale viac ako 10 podľa mňa je zbytočné. Je to možné použiť ako náhradu stravy, tak ako vieš, proteín, môžeš nahradiť teoreticky jedno jedlo? Nie, toto vám určite nenahradí jedlo. Je pravda, že proteín, keď sa napríklad aj zmixuje s nejakou ovsenou kašou alebo niečím, dokáže byť ako solidná náhrada. Vie vám žalúdok ľudovo ošáliť, či tam niečo máte. Ale pri kreatíne to neplatí. Kreatín je naozaj maličká dávka, 5 gramov, čo je vlastne čajová lyžička, ktorá sa dáva do vody. Ja odporúčam do niečo sladkého, do džúsu, lebo vtedy sa lepšie strebe. Ale nezasytí. Je to vyslovene doplnok. Je to ako podporuje vám to funkciu svalov, ale nezasytí vás. Nie je to ako náhrada jedla. Čiže takže chuťovo je to neutrálne. Neutrálne. To nemá žiadnu chuť. Preto aj panuje také pravidlo, čo je dokázané, kreatín sa lepšie vstrebáva v organizme, keď je s nejakými rýchlymi cukrami, čiže najlepšie do nejakého džúsu alebo sladeného nápoja na lyžičku zamiešať, vypiť. Úplne jednoduché. Dobre, kde nájdeme tento tvoj produkt? Na mojej stránke conan.sk. A cena tam je? Za pol kila 21,90. Ako dlho to pol kilo vlastne vydrží bežnému užívateľovi? Bežnému užívateľovi to vydrží aj 3 mesiace. Ďakujem. Ďakujem aj.